Haló. Vážení spoluobčania, dovolte, aby som vás privítal na dnešnom stretnutí kandidátov na primátora mesta Myjavy. Zišli sme sa tu preto, aby sme odprezentovali svoje programy, aby sme sa spýtali na vaše názory, aby sme sa tu strávili tú chvíľočku a povedali svoje vízie. Poprosil by som vás, aby sme hovorili v obecnej rovine. Tá doba je taká, ako je. Ľudia sú nervózni, všetci sme nervózni. Aj sme sa slušne k sebe chovali a myslím si, že všetci, čo sem prišli, sú takí, kto im záleží na ďalšom osude Myjavy. Dovolte, aby som medzi nami, toto stretnutie malo byť len so mnou. Na základe dohody s kolegami sme urobili takú dohodu, že odprezentujú tu svoje programy v tejto prvej časti a pobavíme sa o tom, čo nás trápi a tak ďalej. Dovolte, aby som tu privítal pána inžiniera Halabrína, pána Holiča a pána Podmajerského a súčasne odozdávam vlastne ty máš mikrofón, odozdávam im slovo. Nech sa páči. Dobrý večer. Ďakujem pánovi Bakošovi za privítanie. Ďakujem aj za pozvanie na túto akciu, kedy obetoval čas, ktorý má prenajatý v tomto kultúrnom dome na takéto stretnutie. Neviem, myslím si, že väčšina z vás ma pozná. Volám sa Ľubomír Halabrín, kandidujem na primátora mesta Myjavy prvýkrát. Predtým som určite nemal šancu, takže teraz sa pokúsim získať vaše hlasy. Čo sa týka môjho programu volebného, tí, ktorí sa o to zaujímate, určite ste sa po môj volebný program alebo po moje vízie a predstavy dostali, či už prostredníctvom letákov, plagátu, alebo už aj vysielaní živých, či na stretnutie kandidátov v Senici, alebo prostredníctvom kopaní čiarských novín. Mojím volebným programom je udržať minimálny štandard mesta na tej úrovni, na aké je, za blížiacich sa veľmi ťažkých podmienok, čo sa týka energie, zdražovania a veci, ktoré s tým súvisia. Samozrejme, mesto potrebuje ísť ďalej, takže určite mám aj nejaké vízie do budúcna na vypracovanie určitých projektov, respektíve mnohé projekty už sú na meste vypracované. Nakoľko 8 rokov som poslancom mestského zastupiteľstva, tak mám informácie, alebo respektíve zaujím sa o to, čo sa aj na meste deje. Myslím tým na mestskom úrade a na odboroch, ktoré majú za úlohu rôzne veci v rámci mesta riešiť. Takže určite chcem pokračovať v tom, ako je mesto rozbehnuté, v tom, ako mesto sa buduje. A najdôležitejšia vec bude udržať tú životnú úroveň, ktorá momentálne bude asi veľmi ťažká. Takže ja som pripravený viac na diskusiu, pretože je málo času a hovoriť tu o nejakých snoch, víziách alebo prázdnych sluboch nemá význam. Radšej, ak budete mať nejakú otázku, tak sa môžete pýtať. Ďakujem. Dobrý deň. Volám sa Milan Holič. Mám 37 rokov, manželku, dve deti. Podnikám v stavebnice už viac ako 13 rokov. Ďakujem pánovi Bakošovi zároveň za pozvanie. Čo sa týka programu, myslím, že zreteľne je na letákoch, na plakátoch napísané, o čo sa mi jedná. Ak niečomu nebudete rozumieť, treba sa spýtať. A dúfame, že Myjava dostane najlepšie vedenie, aké bude môcť mať. Tak potom budem očakávať nejaké otázky. Ďakujem. Tak, pekný večer prajem všetkým, vítam vás tu v našom krásnom kultúrnom dome Sanka Dudíka. Taktiež chcem poďakovať pánovi Bakošovi, že nám toto umožnil. Ja sa volám Peter Podmajerský, v podstate som 4 roky mestským poslancom, takže taktiež mám pomerne, si myslím, solidnú znalosť vecí, ktoré sa dejú aktuálne na meste. Taktiež predpokladám, že ste videli naše diskusie, či už na teatrojke, v mestskej televízii, mal som tu pondelok meeting, takže tie informácie už som aj po sociálnych sieťach rozvrhol.
ale hlavným takým cieľom mojim je mesto posunúť ďalej, trošku tu zvýšiť tú, ten záujem tých mladých ľudí, aby nám tu zostávali. Takže v mojom pláne je tu vytvoriť nejaké IBV zóny, nájomné byty, samozrejme bude sem treba dotiahnuť nových investorov, aby sme aj tých vysoko vzdelaných ľudí tu udržali. Samozrejme, automaticky na to sa navazujú platy, potrebujeme na Mjave priemerný platový strop dostať vyššie, ale je to vlastne celý kolobeh vecí, ktoré nejak dokáže mesto čiastočne ovplyvňovať. Tak ako som hovoril aj v ďalších veciach, môjim záujmom, preto sa aj vlastne uchádzam o tú funkciu, tým môjim záujmom je všetko preto urobiť, čo bude v mojich silách, v mojich kontaktoch, aby sme sem tých ľudí a investorov dostali a tých mladých dostali naspäť. Takže ak budete mať nejaké bližšie otázky, taktiež som vám k dispozícii, nek sa páči, pýtajte sa. Takže vážení, podľa tej pozvánky, ktorú ste dostali, máte priestor na svoje otázky na týchto troch pánov, ktorí sú tu. Ja budem hovoriť potom posledný k tomu, čo som prezentoval. Takže nech sa páči, popýtajte sa. Potom to môžeme tu debatu ešte spojiť. Takže pokiaľ máte nejaké otázky na pánov kandidátov, niekde som tam poprosil, aká horiča podáva mikrofón. Hlasí sa niekto? Nech sa páči. A nemôžu mať otázky aj na teba? Áno, jasné, samozrejme. Ja ako podaj to tam a potom si to... Popodávajte to, prosím vás pekne, je vás tam málo. Dobrý deň, páni kandidáti. Ja mám otázky 3 na všetkých a poprosím, aby ste mi postupne odpovedali, lebo jedna nadväzuje na druhú. Chcem sa vás opýtať, ako kandidáti na primátora, je vám jasné, že budete rozhodovať podľa vlastného vedomia a svedomia a samozrejme dodržiavať zákony, pretože ako predstavitelia mesta zastupujete nielen samosprávu, ale aj štát pri prenesenom výkone štátnej správy. Chcem sa vás opýtať. Stačí mi odpovedať otázkou áno, nie. Je vaša kampaň v súlade s volebným zákonom? Poprosím postupne. U mňa áno. Samozrejme. Áno je. Áno. No, tak to som si niecelkom istá, pretože mám tu volebné plagátiky a podľa môjho názoru niektorí z vás nedodržiavajú už teraz volebný zákon. Ako potom chcete dodržiavať zákony pri vedení mesta? Druhá moja otázka. Máte otvorený transparentný účet? Môžem? Áno. V tej druhej som nebol moc. V čom je porušené ten, podľa vás na tých plagátoch? No, volebný zákon hovorí, že na všetkých volebných letáčikoch, kampaniách má byť dodávateľ, objednávateľ. Máte to tam? Nie. Niektorí z vás to tam nemajú. A druhá moja otázka, že či máte otvorený transparentný účet v zmysle zákona volebného? Začnem to v druhou, teraz v treťou. Áno, transparentný účet mám otvorený. Čo sa týka dodávateľa, je na tých mojich plagátoch, všade je QR kód. Áno. Pričom idem cez hnutie, tak tam je transparentný účet vytvorený. A máte všetko aj na plagátikoch, všetci? Malo by to byť. Môžem aj preukázať, mám aj dodávateľa, aj objednávateľa, môžem všetko vidieť, všetky pohyby sú na mojom transparentnom účte. A poviem to tak, môj účet je dokonca registrovaný tak, ako podľa volebného zákona je stanovené na webovej stránke ministerstva vnútra. Ďakujem za odpovede. Nech sa páči ďalší.
Dobrý večer. Moja otázka smeruje na pána Bakoša, na pána Podmajerského a znie následovne. Pán Bakoš, vy ste spomínali v diskusii, že pokiaľ je za zadlženosť mesta 39%, nemôže čerpať mesto eurofondy a pán Peter Podmajerský povedal, že ich čerpať môže. Takže by som vás poprosila, páni, o vyjadrenie. Ktorý máme začať? Je mi to jedno. Na to by mal byť moderátor. Takže keď ste oslovili prvé, tak skúsim ja, áno. Zadlženosť mesta je okolo 42,7%. A čo sa týka čerpania fondov, toto všetko upravuje zákon z roku 90, myslím, že to 538, ktorý hovorí o tom, do akej výšky sa môže obec alebo mesto zadlžiť. Pokiaľ tento limit je prekročený, nemôže čerpať eurofondy. Pán Bakoš, môžete byť konkrétnejší, čo sa týka toho zákona? Odstavec, všetko, že by ste mi povedali, lebo sme ho nenašli. Je to rozpočet mesta, zákon 538/2004, paragraf 17. Super, ďakujem veľmi pekne. Toto je zo zákona dané, ja som to v tej diskusii pánovi Podmajerskému povedal. Je tu jeden problém na tomto meste, že podsúvajú sa tu všelijaké iné čísla. Ja vychádzam z inštitútu INECO, ktorý je nezisková organizácia, ktorá sa týmto zaoberá. Takže z tohoto finančné zdravie tej obce je, my sme na 39. mieste, finančné zdravie tej obce je 3,9, teraz sme si troška polepšili 1%, čo je absolútne na hrane. Takže Myjava nemôže čerpať eurofondy. Ďakujem pekne a poprosím Petra. Dobre, tak ďakujem za slovo. Tak začnem od toho konca. V podstate, čo sa týka agentúry INECO, ako ste to aj presne spomenuli, je to nezisková organizácia, je to súkromná organizácia. Nevychádza zo žiadnych štatistických údajov. Pre mňa je automatický a kvalitný údaj ministerstvo financií, kde sa každý rok robí konsolidovaná uzavierka. Čo sa týka zadlženosti mesta, aktuálne zadlženosť mesta je podľa posledného zastupiteľstva, kde sme boli informovaní, 38,9%. Dlh mesta je 5,2 milióna, z rozpočtu 18,8 milióna. Čo sa týka, či môžeme brať eurofondy alebo nie, komunikoval som to s firmami, ktoré sa venujú eurofondom, je tam viacej vstupných parametrov, ktoré vstupujú do hry. Mesto môže čerpať eurofondy až do 55% zadlženosti, samozrejme musí vydokladovať rôzne veci. Nad toto percento už tam je potom rôzne prehodnocovanie, dokladanie a tieto veci. Čo sa týka občianskych združení, ktoré máme tiež v meste, tí môžu čerpať tiež eurofondy, ale musia mať existenciu minimálne 2 roky, ktorú vedia vydokladovať. A tak, ako sme sa bavili v prvej diskusii, kde pán Baku spomínal, že mesto založí SROčko a začneme na ňu brať fondy, to tiež nie je také jednoduché. SROčka musí fungovať minimálne 5 rokov, s tým teda, že musí dokladovať všetky obraty, nesmie byť mínusové a kopu ďalších parametrov. Pri SROčke je ešte taký problém, že dotácia na SROčky je maximálne 50%. Mesto sa môže uchádzať o vyššie percentuálny podiel. Takže to sú také základné veci. Keď pán Bakoš hovorí, že mesto nemôže čerpať, mesto aj dnes čerpá ešte eurofondy a o ďalšie má zažiadané. Viem, že teraz sú nejaké ďalšie schválené. Keby mesto nemohlo čerpať eurofondy, tak sa nebuduje nič. Budúci rok, ak sa nemýlim, by sa mala robiť vlastne sídlisko Bradáčova, to je taktiež z eurofondov. Takže toto sa dá vyvrátiť čisto faktami, takže asi takto skrátka, dobre? Môžem ešte? Áno. Za prvé som nehovoril o žiadnej SROčke alebo akciovej spoločnosti, to je jedna vec. Druhá vec, INECO je renovovaná organizácia, ktorej sa tým zaoberá a vôbec to není v tejto pole, čo hovoríte, ale dôležité je jedna vec.
A to je podstatné to, že finančné zdravie, a to je potvrdené vo všeobecnosti, je 3,9, čo je hlboko pod. A ak by sme chceli ešte tu nejakým spôsobom o tom polemizovať, nebudeme to teraz, samozrejme, ja neberiem názor pánu Podmajerskému, Myjava sa nachádza na chvoste permanentne. A tento stav, pre istotu som si aj zobral túto štatistiku, ktorá vykazuje o tom, že Myjava s deficitom hospodári už 7 rokov, teraz nás to len dobehlo. Mohol by som to vymenovať, ale nechcem zdržovať. Takže môj názor je, že nie. A čo sa týka čerpania a obnovy a celkové Myjavy, budem hovoriť o tom svojom príspevku pri prezentácii toho programu. Ďakujem. Ja sa tiež tomu ešte vyjadrím, ak môžem. Viem, mám to overené, že mesto aktuálne nemá žiadne pohľadávky po dobe splatnosti, taktiež firmy v pôsobnosti mesta alebo mestské firmy, ktoré vlastní mesto. Takže pre mňa je tento fakt, že mesto netvorí ďalší dlh, v podstate priateľný. Vieme stále budovať veci, takže ja nevidím dôvod, prečo by sme nemohli čerpať do eurofondu. Ďakujem vám veľmi pekne a ešte jedna otázka a potom posúvam ďalej. Chcem sa spýtať, či má mesto Myjava rezervný fond a ak áno, koľko sa v ňom nachádza peniazy? Ďakujem. Otázka je asi na súčasných poslancov. Po prípade iných dvoch kandidátov, ktorí teda nie sú. Musím sa priznať, že na túto otázku nie som pripravený, ale ak zo zákona vyplýva tvoriť rezervný fond, tak určite ho mesto Myjava má a určite ho má naplnenie v zmysle zákona. Ale aby som sa ešte vrátil tej predchádzajúcej tu na diskusii, chcem obyvateľov, tých, ktorí sú tu a možno ktorí pozerajú, uistiť alebo respektíve ukludniť, pretože napríklad včera vyšla správa práve tej renomovanej spoločnosti Ineco, že Myjava zaznamenala v poslednom dobi najlepšie výsledky rastu finančnej spoľahlivosti alebo finančného zdravia spolu s mestom Martin a spolu s mestom Senica. Takže podľahnúť nejakým klamlivým správam, ktoré môžu vzbudzovať nejakú obavu, že Myjava sa rúti niekam, je absolútne bezpredmetné alebo nesprávne. Viem, že nejaký rezervný fond existuje, ale priznám sa, tiež neviem, aká je konkrétne aktuálna suma na tomto fonde, takže. Dobre, ďakujem za odpovede a posúvam mikrofón ďalej. Ja som sa chcel opýtať pána Halabrína. Asi tak pred dvomi rokmi ste boli menovaní ako konateľ organizácie Samsport. Počujem. Áno. Mali ste, alebo tak vízia bola, predpokladám, posunúť túto organizáciu, viditeľne tu zlepšiť, zveladiť? Takže zopakujem na pána Halabrína. CCA pred dvomi rokmi ste boli menovaní ako konateľ organizácie Samšport, ktorú ste, predpokladám, mali nejako zviditeľniť, zveladiť, no ale nakoniec prešla pod správu mesta Myjava, kde bol problém. Ďakujem. Tak priznám sa, že na túto otázku som nebol pripravený, ale veľmi rád vysvetlím. Na miesto konateľa bolo vyhlásené výberové konanie v zmysle vnútorných predpisov mesta, ktoré boli schvaľované dávnejšie na mestskom zastupiteľstve. Prihlásil som sa tam ako záujemca, boli sme tam dvaja. Ja som predstavil moju víziu ohľadom Samšportu, budúcnosti Samšportu, kde som jednoznačne zadeklaroval, že mesto vlastní dve 100% spoločnosti, áno, alebo má vlastníctvo na 100% v dvoch spoločnostiach, jedno je správa majetku mesta Myjava, druhé je Samšport. Správa majetku mesta Myjava sa zaoberá údržbou, správou mestských zariadení, cintorínov, parkov, chodníkov, sídlisk, všetkého možného. A Samšport sa zaoberal správou športovísk, prevažne mestských, alebo to je Spartak Myjava. Moja
úloha alebo moja predstava a dlhodobejšie som už na tom pracoval ako, ako poslanec mesta, presviečal o tom, nemá význam mať dve spoločnosti v meste, áno, keď sú 100% akcie, ale 100% vlastníctve mesta, tak som aj predložil moju predstavu, že nie Sanšport má budovať víziu športu a podobne, to má robiť mesto a športové oddiely v meste. Mesto má pre nich vytvárať podmienky a tieto podmienky má, môže vytvárať jedna spoločnosť, ktorá sa stará o komplet celý majetok mesta. Čiže duplicitné riadenie, duplicitné účtovníctvo, duplicitné náklady, zamestnanci v dvoch spoločnostiach, ktoré mnohokrát bolo treba prepojiť, áno, v určitých fázach, napríklad na športoviskách v zime. Není treba takž tak robiť. A máme tu cestnú údržbu alebo údržba chodníkov, kde zasa na druhej strane je potrebné viacej ľudí v zime, takže nebol problém toto nejakým spôsobom spraviť. S touto víziou som do toho išiel, nešiel som tam s žiadnou nejakou predstavou budovania, zveľaďovania Sanšportu, ale vypracovať alebo dostanie Sanšportu po účtovnej, ekonomickej a personálnej a všetkých týchto veciach na úroveň správy majetku mesta Mijavy, aby sa v jednom dni mohlo spojiť. Podarilo sa mi to za rok a pol, mal som to v pláne za 4 roky. Takže tu na, aj keď som nebol na túto otázku pripravený, môžem povedať, že som na toto hrdý a toto som spravil na 100% a som rád, že ma vtedy tá výberová komisia vybrala, pretože sami asi tiež prišli na to, že nemá význam, aby mesto financovalo duplicitné náklady v dvoch spoločnostiach. Ďakujem. Má niekto niečo, prosím vás, aby sme videli? Tam hore vidím pána. Dobrý večer. Mám otázku pre všetkých kandidátov. Ak by bolo reálne, že Lesík zostane vo vlastníctve mesta, aký by ste s ním mali každý z vás plán? Ešte raz prosím. Lesík, ktorý sa nachádza pri nemocnici. Tak určite, kto bude hovoriť prvý. Môžete začať. Áno. Tak aj v tom projekte, čo sa týka obnovy Mijavy, o tom hovorím, Lesík je a zostane parkom. Poďme sa pozrieť do iných miest, napríklad Skalica a tak ďalej, kde majú krásne parky. Tie argumenty, ktoré padali pri tom, keď chvála Bohu hovorím, že ho tí aktivisti zachránili, pretože dneska by sme tam mali zase len ruiny. Že je neudržovaný a tak ďalej, to je záležitosť mesta. Lesík musí zostať zachovaný. O to sa osobne budem starať. To je jedna vec. Druhá vec je potom to, že pán Podmajerský minule hovorí, že VUCčka to berie naspäť. Do toho hovorí primátor, ktorý to popral. Neviem, aká je situácia, čo sa týka majetkového a týchto vecí okolo. Ale ubezpečujem vás, že lesy, pokiaľ budeme zvolení, zostane zachovaný. Bude to krásny park so všetkým, čo k tomu je. Keď už mám slovo, odprezentujem druhú časť k životnému prostrediu. A ďalšia časť, ktorú chcem na Mijave vybudovať, je Holičov vrch, kde by som chcel vtáčie územie. Zatiaľ sa tam len hromadí odpad. Ale toto je na dlhšiu dneska. Budem o tom, ktoré máte ešte trpezlivo hovoriť. Takže za mňa lesy, jednoznačne park. Ďakujem. Ja som najskôr rozumel, že lesy, ale bavíme sa o lesíku. Ano. Tak je jasné, že je to pre mnohých obyvateľov veľmi háklivá, dôležitá téma. Málo kto ale vie, čo za tým všetkým je. Ano. Už keď nám to, alebo keď sa to podarilo ešte súčasnému primátorovi spoločne s zamestnancami mesta pripraviť veľmi ťažkú zámenu majetku medzi mestom a VUC, tak tam padali určité podmienky. A jedna z podmienok, čo si málo kto z vás uvedomuje, je, že pre udržanie Mijavskej nemocnice je treba udržať aj, alebo vytvoriť bývanie pre dneska už skoro nie mijavských doktorov, keď si pozrite, kto všetko je dneska v nemocnici, doktori, sestričky a obslužný personál, takže väčšinou sú to ľudia mimo Mijavy, tak tam bol vypracovaný širší projekt, ktorý zahrňal aj prerobenie tej bio... Čo to je bio? Mikro.
mikrobiológie na byty, ktoré mali byť pre doktorov, sestričky, obslužný personál, ktorý budeme veľmi súdne potrebovať, inak nám nemocnica zanikne, nie kvôli tomu, že sa tam postavia nejaké bytové domy v okolí, že by tá nemocnica stratila nejaký kredit alebo čo. Takže tento projekt nadväzoval aj na túto prácu, pretože hovoríte o lesíku, ako od dneska v lesoparku je demagogia, to si treba povedať, treba sa tam ísť pozrieť, ako to vypadá. Na druhej strane samozrejme možno mohla prebehnúť širšia diskusia skôr, než sa tento projekt vypracoval. A verím tomu, že by sa bola našla určitá zhoda alebo určitý konsenzus aj pre tých obyvateľov, ktorí tam bývajú a sú teraz hákliví, že sa vedľa nich bude, by sa malo stavať. Na druhej strane, poviem, v širšom záujme alebo väčšiny obyvateľov mesta je potrebné túto situáciu riešiť, lebo áno, je tu teraz taký sporný tu na že, či sa to vracia v kraju, nevracia, sú rôzne výklady, ale je tam určitý záväzok voči kraju a je tam aj riziko toho, že ak nesplníme tie podmienky, ktoré sa na toto utvorili alebo vytvorili, že nebudujeme, neurobíme pre tých doktorov zázemie, pre sestričky, preto, že budeme mať problémy s nemocnicou, čiže tá IBVčka poviem, môže sa zamerať niekde inde, áno? Zasa nám tam príde, že tam máme nejakých červíkov zvláštnych, to je jasné, o tom nepochybujem, ale jednoducho pre väčšinu mesta, alebo pre mesto, aby sa určitým spôsobom stabilizovalo do budúcnosti, to riešilo dva veľké problémy. Jedno je nemocnica, čo je väčší problém ako tie byty, a druhé boli alebo domy, a druhé sú tie domy. Ale hovorím, nemôžem, alebo nechcem, nie, že by som nemohol, môžem kritizovať súčasného primátora, to zasa by nebolo, že nie. Mala prebehnúť širšia diskusia, vážnejšia debata a mohlo sa tam viac zakomponovať požiadavek týchto ľudí a tých ekológov, aktivistov, ktorí musím povedať, že dneska viac škodia ako pomáhajú. Ďakujem. Takže vaša vízia by bola stavať, áno, keď mi odpoviete na tú otázku jednoducho. Vy máte čierne biele, alebo? Nie, ja som sa len pýtala, aká je vaša vízia z lesíkom. Určite sa k tomu projektu budeme musieť vrátiť, pretože sú tam nejaké záväzky voči vyššiemu územnému celku. Tak môj pohľad na ten lesík je jednostranný, že jednoducho príroda sa musí chrániť. Stáva sa veľa všade, len na miave tých bytov je naozaj málo. A bolo by dobré, aby sa niekde vybudovali. Nehovorím, že musia byť zrovna pri tom lesíku, ale tie sú tam budovy, ktoré sú nevyužité. A z tých budov sa dá spraviť jak nejaké to bývanie, aj keď len dočasne pre tých doktorov, ktorí tu v podstate nie sú ani mialci. A čo sa týka konkrétne teda toho lesíka, tak určite ho zachovať. A ten park obnoviť a spraviť tam prípadne nejaké lavičky nové alebo tak, že aby tam ľudia vedeli chodiť odpočívať. Tak vyjadrím sa k tomu aj ja. Ja poviem pravdu, už som prebehol nejaké diskusie, čo sa týka župy. Sme preberali môj a v podstate nebolo mi to ani vyvrátené. Je to všetko na diskusiu a dohodu so župou. Mojím zámerom je využiť na tento park z fondu obnovy program LIFE, je to zamerané na životné prostredie. Tento park by som chcel revitalizovať na oddychový park, kde by boli nejaké prípadne hracie prvky pre deti, pre dospelých a tak ďalej, prepojiť to s nemocnicou, aby pacienti mohli nakojiť na vychádzky a tak ďalej, prípadne tam potom vysadiť nejaké nové stromy a tak ďalej, ale to už je potom na rôznych ochranároch, čo by tam navrhli, čo tam môže byť, čo nemôže, lebo poviem pravdu, že do tejto tematiky životného prostredia sa až tak nevyznám. A čo sa týka budovy biochémie, chcel by som z toho spraviť nejaké spoločenské centrum, nakoľko na Miave nám chýba veľká sála, kde sa môžu konať oslavy, stužkové a rôzne takéto veci. Takže vytvoriť dole nejaké zázemie, také väčšie sály, kde by tam bola aj kuchyňa a všetky veci k tomu potrebné, nakoľko tým pádom je tam aj kľud, môžu sa tam ľudia potom aj hlučne si zabávať, nebude to nikomu vadiť, ale musí to byť zachované tak ako park. Takže neviem, či vám to takto stačí. Ďakujem za vaše odpovede. Ďakujem. Nech sa páči ďalších do diskusie. Tam ten pán sa podá teda, prosím vás, nejako. Prepáčte, že vás takto zneužívame, ale
Dobrý večer. Mal by som otázku na všetkých štyroch kandidátov. Aký máte názor na to, že vlastne obyvateľia Mijavy väčšinou nepoznajú programy alebo vízie, s čím idú poslanci za jednotlivé obvody? Podľa môjho názoru, aspoň v druhom obvode, nikto neprezentoval svoje názory. Ako sa chcete opierať o takýchto poslancov, ktorí nemajú žiadnu víziu? Ďakujem. Zase by som poprosil poradie. Nech sa páči, pán Bakoš, môžete začať a v poradí. Ďakujem. Bol som na mestskom zastupiteľstve a poviem pravdu, bol som smutný z toho. Tí ľudia tam sedeli apaticky, tak ako to by sme si zvykli za posledné roky. Ja si myslím, že ľudia, ktorí tam prichádzajú, chcú robiť, treba ich zapojiť, treba im dať víziu a treba ich do toho nejakým spôsobom zasvetiť. Je zarážajúce, že keď sa bavím s niektorými kvázi poslancami, nevedia absolútne o ekonomike, o ničom nič. Takže moja vízia je taká, pokiaľ budem zvolený, sadneme si, nastavíme problém, nastavíme spôsob komunikácie, vytvoríme výbory, funkčné výbory podotýkam, ktoré sa budú týmto zaoberať. Máme tam hromadu otázok, ktoré aj v tomto projekte budem možno, že spomínať, ale každopádne, pokiaľ budem primátorom, ja budem žiadať od každého poslanca, aby bol aktívny, aby sa zapájal, nie aby to tam odsedel. Ďakujem. Budeme s ním hovoriť a budeme sa baviť na tej téme, že či prišiel vypiť kávu. Úplne vážne to hovorím, pretože každý tam dostane nejakú úlohu. Poslanci sú tam na to, aby slúžili ľuďom. Pokiaľ tam nevedia tak chodiť, tak budeme ich potom verejne na nich poukazovať, že nerobia nič. Ja samozrejme nemôžem hovoriť za kandidátov na poslancov, ale čo sa týka väčšinu tých kandidátov poznám, ktorí sú za jednotlivé obvody. Mnohí boli aj v predchádzajúcom volebnom období, ale v terajšom volebnom období poslancami, takže myslím si, že títo dostatočne poznajú aj problémy, aj starosti, pretože nemením tu nasúhlasiť, nesúhlasiť s niekým, kto nás sem pozval na túto akciu, to sa nerobí. Ale ide o to, že mnohí predkladajú rôzne pripomienky, požiadavky a podobné na tom zastupiteľstve alebo aj na mestských útvaroch sa to jednoducho rieši, či sú realizovateľné, prefinancovateľné a podobné. Takže ja si myslím, že skôr by sa mali prejaviť tí noví kandidáti, ktorí by mali povedať, čo vidia oni, že by chceli prispieť, pretože ja osobne mám pocit, že teraz to poviem možno trošku netakticky, a tiež nebudem menovať tých poslancov, tak ako tu môj kolega nemenoval tých, čo mu povedali, že nevedia o peniazoch, o rozpočtoch ani nič, nevadí. Takže niekedy som mal taký pocit, že trošku aj zdržujú na tých zastupiteľstvách, pretože tam riešili problémy dokonca pomaly, že má niekto kamienky pred dverami a podobne. Takže není to pravda, že by sa nestarali tí poslanci, není pravda, že by nevedeli. To, že teraz nekomunikujú pred voľbami, nechcú získať vás ako tých z tých jednotlivých okrskov, to nemôžem ja posúdiť, ale ešte raz, tých, ktorých poznám, veľmi dobre vedia a poznajú mesto, lebo sa už nejaký ten rok pohybujú a stávajú. Ďakujem. Tak čo sa týka poslancov, ich vízie, človek vidí niektorí, ktorí tam sedeli doteraz, čo robili, jak robili. A čo sa týka nových kandidátov, niektorí predpokladám, že dali nejaký teletáčik alebo niečo, ale ťažko za nich hovoriť, ako tu bolo povedané. A presadiť nejaké veci s tými ľuďmi, jediné možno sa s nimi rozprávať a dojsť nejakému záveru, aby sa ľudia dohodli medzi sebou. A poslanci nerobia pre seba, ale robia pre občanov mesta. Ďakujem. Tak ja to zberiem trošku zo širšia. Čo sa týka poslancov, každého je to slobodná vôľa, či ide kandidovať alebo nie. Akú kampaň si spraví, alebo či si ju zaplatí, je to jeho vec.
Poslanci majú minimálnu odmenu v mestskom zastupiteľstve, takže je to vlastne na dobrovoľnej bázi. Niekoho nie do niečoho nútiť, neviem, ako to chcete previesť, ako OK, tak to vám držím palce. Takže to je jedna vec. Čo sa týka práce poslancov, poslanci není len o zastupiteľstve. Keď už sa chcete do toho trošku ponoriť hlbšie, nestačí prísť na posledné zastupiteľstvo, mali by ste chodiť na všetky zastupiteľstva alebo väčšiny. S tým teda, že týmto zastupiteľstvom predchádzajú všetky komisie, či finančná, stavebná a tak ďalej, kde sa tieto materiály preberajú podrobne. Sú to verejné komisie, kde môžu prísť občania, vyjadriť sa ku všetkému, čo sa tam preberá. Na zastupiteľstve sa už schvaľujú hotové veci, ktoré idú z komisie. Má to svoju postupnosť. To, že či už si jednotlivý poslanec nejaké podklady naštuduje alebo nenaštuduje, to je každého osobná vec, každý si zodpovedá. Potom už je len na občanoch, či ho tam znova chcú mať alebo nechcú mať, to je ich slobodná vôľa. Mojou úlohou alebo mojou takou víziou je, že chcem trošku inak zaujať tento postoj. Ak by som sa dostal do pozície primátora, chcel by som všetkých poslancov aspoň 4-krát ročne vytipovať okrsky, naložiť ich do mikrobusu a zaviesť ich do tých okrskov a robiť verejné diskusie. Nakoľko niektorí nebývajú v tých okrskoch, aby vedeli, čo sa deje v celom meste. To je asi tak zhruba všetko. Ak máte nejakú otázku, kľudne sa spýtajte. Ďakujem. Nech sa páči, ďalší. Máme niekoho? Nevidím tak dobre do tej tmy, pokiaľ sa vidíte. Ďakujem pekne, pane. Haló, haló. Dobre, ja som sa chcel spýtať jednu takú vec, ktorá nás bude všetkých trápiť, a to je táto energetická kríza, ktorá prakticky sa na nás valí vďaka neschopnej vláde. A chcel som sa spýtať, ako mesto bude riešiť zvýšené ceny energií, ako sa nás to dotkne, či má nejaký plán, ako to potom nám občanom zľahčiť, lebo táto vláda nám to nezľahčí. To je moja prvá otázka. A druhá otázka je, možno každý z nás sleduje tú digitalizáciu, ktorá postupuje, a chcem sa spýtať, či do budúcna mesto bude nejak riešiť, pretože vlastne štát sa zaviazal do 2030 digitalizovať všetky rezorty, a chcel som vedieť, či aj mesto bude touto cestou možno trošku rýchlejšie postupovať, keďže trhy na to reagujú a mohol by to priniesť ďalšie finančné prostriedky. To znamená, technológia blockchainu už v iných štátoch je rozvojová a príde to aj sem, takže by som chcel vedieť, či zareagujeme skorej a môže to zachrániť finančnú situáciu mesta, keďže energie asi budú dosť vysoké. Ďakujem. Ja by som vás poprosil, ale keby ste povedali, začneme z druhého konca, aby som neostal ja prvý. Môžem? Kľudne, nemám s tým absolútne problém. Začnete aj od konca s tou digitalizáciou. Mesto aktuálne má vypracované, ak sa nemýlim, dva projekty, čo sa týka digitalizácie v meste. Malo by to byť prepojené aj so štátnou správou. Určite, ak by som bol úspešný do tej digitalizácie, budem určite tlačiť, aby sme sa dostali, nakoľko aj môjim takým úmyslom je vlastne celý úrad dať do nejakej jednotného softvéru, aby sme to vedeli ďalej riešiť, lebo chcem vytvoriť kontaktný bod, kde ľudia by si vybavovali veci na jednom mieste, aby nechodili z miesta na miesto. A v tom prípade musí mať softvér na to prispôsobený. Takže určite do tej digitalizácie, aj tak, či tak tomu zabránime, je otázka kedy a za čo. Ešte to je druhá vec. A čo sa týka energetickej vlastne krízy. Určite nie je to len mňavský problém, je to celoslovenský problém, budeme sa s tým potýkať všetci. Už potom bude aj na novom vedení a mestskom zastupiteľstve, ako sa nastaví rozpočet, či už sa z niektorých vecí bude uberať, nebude uberať, alebo začneme tvoriť nejaký dlh, lebo ísť do úverov si nemyslím, že na energie je vhodné, skore by som tieto úvery potom riešil alebo prefinancovať, či už cez eurofondy investovať do týchto budov, aby sme ich spravili energeticky
menej náročné, takže určite investovať do tepelných čerpadiel, fotovoltaiky a tak ďalej. Máme viacej verejných budov, kde máme obrovské straty, ktoré treba znížiť, aby sme potom mohli ďalej tieto budovy prevádzkovať v prospech obyvateľov. Takže určite budeme musieť zase do fondov, tak napríklad ako tento kultúrák, ktorý je energeticky veľmi náročný, budeme to musieť sa s tým popasovať, takže výmena okien, zateplenie, alternatívne zdroje a tak ďalej. Ďalší taký veľký problém je plaváreň, tam sú obrovské energetické straty, kde sa budeme musieť tomu venovať. Školy máme, myslím si, vo veľmi dobrom stave, akurát budeme musieť riešiť, čo sa týka kúrenia elektriny, takže zase nejaké teplné čerpadlá, fotovoltaiku a tak ďalej. Takže môžeme vydrať, že predchádzajúce vedenie alebo vedenia a zastupiteľstva investovali do týchto verejných budov, čo sa dalo, lebo poviem pravdu, prešli sme si dosť veľkému problému. Mesta, ktoré toto nespravili, budú mať niekoľkonásobne väčšie výdaje ako my. Takže budeme to mať ťažké, ale budeme musieť s tým bojovať. Určite všetci spoločne. Ďakujem. Tak začnem tiež z druhého konca. Čo sa týka digitalizácie a modernizácie celkových všetkých systémov, tak z jednej strany je to všetko fajn, len tuto sa zabúda sa v podstate na našich starších spoluobčanov, dôchodcov teda hlavne, ktorí nemajú až také skúsenosti s akýmkoľvek systémom. Čiže zase tam bude treba zabezpečiť určite nejakých ľudí, ktorí im s tým budú pomáhať. Ako bolo spomenuté teda skoro všetko z tejto strany. Energetická kríza momentálne na burze stojí, respektíve včerajšiemu dňu, 110 eur megawatt hodina, čo bolo nedávno 600 alebo 700 eur za megawatt hodinu. Takže ja si myslím, že táto stránka bude možno, že optimálna a nebude až taká náročná, ako sa to javí. Neviem, čo by som povedal, si fakt všetko. Takže ja začnem z tej energetiky. Či sa nám páči, že je vláda dobrá alebo zlá, schopná, neschopná. Dá sa povedať, že táto záležitosť záleží výsostne na tom, ako sa to bude riešiť z vrchu, pretože samosprávy jednoducho na toto, na prefinancovanie tak prudkého a vysokého nárastu nebudú mať. A v podstate v tomto smere hneď okamžite, ako to prudko nastalo, čiže nebolo sa možnosť pripraviť nejak dlhodobo, tak jednoducho není na investície, ktoré by tam nie sú teraz možnosti investovať do toho všetkého, ktoré možnosti tu sú. Sú to dlhodobé investície. Takže problém je v tom, že budeme veľmi závislí, čo sa bude diať tam hore, ako sa to na niekde európskej úrovni rozsekne, aké pôjdu kompenzácie do jednotlivých štátov, od štátov na jednotlivé regióny. Samozrejme, možnosti tu sú tu určité úspory, na ktoré určite sa bude musieť siahnuť a tu je teraz práve vytvoriť určitý tím ľudí, ktorí budú, myslím si, že tí najkompetentnejší a najrozumnejší, verím tomu v tomto smere, ktorí budú navrhovať tieto opatrenia, pretože vidíme už v niektorých okolitých mestách, napríklad také Piešťany vypínajú nám to osvetlenie v miestach, kde nepredpokladajú pohyb obyvateľov. Som zachytil brády, takže to môžem povedať len, čo som počul, nevidel som to. A sú ďalšie pripravené mesta, ktoré chcú vypínať osvetlenie od polnoci do 3 hodiny ráno a podobne. Takže to sú len veci, ktoré že už určite tie samosprávy na to nastupujú. Takže budeme musieť riešiť sa veľmi vážne sa zaoberať, kde a ako sa bude šetriť. Sú tu veci, na ktoré sa jednoducho nedá siahnuť. A to sú škôlky, sociálne služby, domovy, tak, kde jednoducho nemôžeme znižovať ani teplotu, nemôžeme ani vypínať svetlo. Takže bude to veľmi zložité. Čo sa týka tých budov a všetkého, samozrejme, ten dlh, ktorý tu je toľko razy profanovaný, aký je neúnosný, aký je zabíjajúci, aký je niečo, čuduj sa svete, bol veľmi dobre využitý, bol využitý dokonca možno aj bez toho, že by človek vedel, ako to dopadne v správny čas, pretože sa zateplili, prestavali, rekonštruovali kotolne, v čase, keď ešte boli materiály a všetko lacné, keď ešte cena práce bola lacná, takže sa to všetko stihlo. Áno, sú tu kultúrny dom, plaváreň,
ale povedzme si naravne, toto sú projekty, ktoré sa bez nejakých dotačných peňazí veľmi ťažko dajú takému rozpočtu, ako mám ja zrealizovať, ale robí sa na tom, sú na to projekty, takže je to len otázka, tu sa stále hraje, posielajú, budú nám posielať 13 miliard, 17 miliard, 6 miliard na rôzne, áno, programy, stále sa to sľubuje, už včera vystúpili premiér, hovoril o tom, že nám posielajú ďalších 816 miliónov z Európskej únie, takže uvidíme, koľko peňazí príde na Mjavu, aby sme si zaplatali tú dieru, ktorú v podstate sme my nevytvorili a vytvorili niekto tam nové. Takže to je veľmi vážna vec. Čo sa týka tej digitalizácie, ono to je v podstate taký evolučný vývoj. Že tá digitalizácia ide dopredu a tí, čo ju vyvíjajú, sú ďaleko pred nami. A dá sa povedať, že mesto Mjava v tomto smere nezaostáva za žiadnym regiónom alebo za žiadnou samosprávou. V podstate tá digitalizácia je štandardná. Obávam sa, že predbiehať na Mjave vývoj je dosť zložité, pretože nikdy nevieme, ktorým smerom sa to zvrtne, aká nová firma príde s nejakými novými technológiami, nejakými novými sieťami a podobne. Takže myslím si, že tu nám bude Mjava, a budem Jazulín, tu nám Podmajerský to tiež garantoval, že budeme v tom pokračovať, tá Mjava, pretože ani iná cesta není, pretože množstvo zákonov a vecí, ktoré sa týkajú digitalizácie, samospráv, štátnych správ, jednoducho sú dané zo zákona a my to musíme splniť. Je teraz otázka, aby sme pritom využili aj digitalizáciu tak, aby ju mohli využívať občania mesta pre lepšie pripojenie, lepšiu televíziu a lepšie tieto veci. Takže asi toľko. Tak ak dovolíte, čo sa týka energetickej krízy, už ma z toho koľko razy boli a uši, keď sa o tejto súvislosti hovorí. Tu jednoznačne musí prísť systémové opatrenie štátu, bodka. Tam, akým spôsobom sa to bude vyvíjať, to skutočne záleží od toho, ako k tomu pristúpi vláda. Druhá vec je, že tá energetická kríza, to neverím tomu, že bude na veky. Nechcem to teraz rozoberať, ale pokiaľ by ste, môžeme sa o tom porozprávať. Ale každopádne, vadí mi na meste, a, lebo keď počúvam pánov poslancov, všetko v poriadku, len to umiestnenie nehovorím. Mesto dávno malo mať vytvorený krízový štáb. Hovorím to ako prednosta, bývalý prednosta okresného úradu. Tu mala byť skupina ľudí, ktorí k tomu zaujímajú stanovisko. Krízový štáb mal zásadu, mali sa tu veci riešiť. Toto sa tu neudialo a to je vlastne v tej energetickej krízi všetko. Hovoriť o tom, čo sa urobí, kedy sa zateplí, ľudia budú potrebovať systémové opatrenia v tento moment, túto zimu. A nenahovárajme si, čo urobíme a ako budeme a z čoho budeme čerpať fondy. Tuto musí prísť riešenie v ten moment, ako náhle rozhodne vláda. Čo sa týka digitalizácie, znova zdôrazním, že som bývalý prednosta okresného úradu, u nás tá digitalizácia začala, patrí pod ministerstvo vnútra. Ten government pokračuje strašne slabo v celej republike. A nebudeme sa to na Mjave hrať, že my nejako prebehneme, preskočíme. Bude sa odvíjať o to, ako sa bude tento government vyvíjať v celom štáte. Podľa toho sa budeme riadiť. Samozrejme, pokiaľ budem zvolený, budem tomuto naklonený, trošku tú problematiku aj poznám. Ja by som ale bol strašne rád, keby v tento moment pre ľudia fungovala jedna jednoduchá vec. Internetová stránka obce. Otvoríte si stavebný úrad. Máte tam stránka, sa pripravuje. Môžete si to vyskúšať, keď prídete domov, čo hovorím. Dáte si rozpočet, stránka sa pripravuje. Všetko sa pripravuje. A bohužiaľ to nefunguje. Takže ja by som začal s tým, že aby tá mestská stránka bola kvalitná, aby sa tam občan jednoducho zorientoval, aby sa tam našiel, aby mohol tieto veci riešiť. A samozrejme, že páni poslanci povedia, že funguje, nefunguje. Internetová stránka je veľmi slabá a začína smutočnými oznami a tak ďalej. Takže v prvom rade by sme mali začať tým, čo môžeme riešiť. Internetová, kvalitná internetová stránka. Ostatné nám príde si doba. Ďakujem. Ďalší, prosím. Toto sa mi páči, to svetelné znamenie. Podáte to vám, prosím vás. Je len som si aplikáciu, ktorá tu aplikáciu vynávazke nefunguje, podľa mňa funguje. Len ono, ak má niekto tlačítko, ktoré to postaví.
ja by som poprosil s týmto, že by sme sa nejakým spôsobom nepokúšali, ako má nejaký telefón. Ja hovorím o tom, čo je. Môžeme mať na to samozrejme iný pohľad. Peter, ty máš na to asi iný pohľad. Dobre, v poriadku. Ja iba tak podotknem, asi ste s pán Bakoš nevšimli, že vlastne internetová stránka je zhruba asi mesiac nová. Na tej pôvodnej boli všetky informácie, teraz sa preklapajú všetky informácie do novej stránky. A v podstate, keď si chcete dneska spraviť stránku a všetko vybaviť, to stojí všetko peniaze. Hej, tí ľudia tiež nie sú nekonečne, aby to tam nabúchali za 2, za 3 dní. Takže, a ďalšia vec, čo sa týka rozpočtu a ďalšie veci. My teraz, je len návrh rozpočtu. Nový rozpočet bude schválený, mestské zastupiteľstvo, až bude schválený, tak tam bude zavesený. No a to je asi tak všetko. A čo sa ešte týka, ja ešte sa vrátim k tej komisii, čo ste spomínali, tej energetickej. V podstate mesto ešte ako tak krízu nevidí. Hej, do konca roku má garantované ceny elektriny, pokiaľ mám správnu informáciu, bytový podnik má plyn, ak sa nemýlim, do konca roku 2023. Takže tí nárasty by nemali byť nejak extrémne veľké. Takže len toľko, že už bude na novom zastupiteľstve a vedení mesta, či túto komisiu nejakú vytvorí, aby sa tomu začalo zaoberať. Ja si myslím, že je bezpredmetné, aby staré vedenie alebo a poslanci takúto komisiu tvorili. Keď môže sa stať, že za mesiac bude, alebo dajme to, za mesiac by malo byť nové vedenie mesta aj s poslancami a potom to zmení. Tak potom, akú to má vlastne vypovedaciu hodnotu, keď jeden povie to a druhý to. Ďakujem. Ja by som ešte poprosil chvíľočku, ja by som dodal k tomuto jednu vec, že na Myjave sú odborníci aj v energetike, aj v rôznych týchto oblastiach a oni s tým mestom spolupracujú dlhodobo. To není o tom, že teraz ideme naháňať, že kto sa tomu rozumie, alebo hľadať rozumí niekde za humnami. Jednoducho tí ľudia, ktorí sa tu energetike venujú, ktorí tu majú siete, ktorí predávajú elektrickú energiu a pohybujú sa, aj v ich záujme je, aby sa udržal určitý štandard, aby to išlo, pretože ak by tu, povedzme, krachovali firmy, padali domácnosti, takisto stratia svojich odberateľov. Takže to není na tom, že len to, čo povedal aj pán Bakoš, jedna vec musí prísť nejaké strategické rozhodnutie z vrchu, ktoré zabráni tomu prudkému nárastu, alebo teda bude kompenzovať ten nárast, ale to, že či sa tu krízová nejaká komisia vytvorila alebo nevytvorila, zatiaľ nebolo potrebné. A ešte raz poviem, tí ľudia, ktorí sa tomu rozumia a sú, myslím si, že veľmi dobrí a ochotní pomáhať tomuto mestu, už pomáhajú. Takže ja verím tomu, že ak budeme zvolení hoci ktorý z nás, títo ľudia budú naďalej pomáhať a bude len potom otázka formy, či to bude nejaký poradný orgán, energetická rada, ako ja plánujem vytvoriť, ktorá bude poradným orgánom, nebude to ani z poslancov, ani z nikoho, bude to z odborníkov, ale budú práve dávať nejaké návrhy, urobia audity vo všetkých firmách, vo všetkých, aby sme sa začali venovať tomu, čo je najprioritnejšie, alebo kde sa dá najviac ušetriť. Ďakujem. Ja by som chcel tak keď sa hovorilo o tej internetovej stránke, tak ja som chcel len reagovať, ak môžem. Pán Podmarský hovoril, že mesiaci stránka nová, že sa to nedá zbúchať za pár dní, ale tá stránka je takto roky a teraz som otvoril 5 asi rubrík organizácií za ním, a všetko je tam, pripravuje sa, je to tam roky takto, je to mesiace a roky tam, není to tam, že chvíľu. Tak toto musím vyvrátiť, lebo poviem pravdu, že keď si pozriete starú stránku, keby ste... Stránka funguje, ale tam je povedané, že tam je veľa vecí, veľa rubrik napísané, že sa pripravuje. Mám tu niekoľko rubrik otvorených a vždy ale tam dobre, napísané, pripravuje dobre, sa. A je to pripravuje. Tak dlhé, už veľmi dlhé mesiace, není to, že... A jakže dlhé mesiace? Však tá stránka bola pôvodná. Ale na pôvodnej stránke boli všetky podklady, či už zastupiteľstvo, územný plán, všetko tam bolo. Na pôvodnej stránke. Teraz je nová a všetko sa preklápa do druhého. Áno? Tak... Akože keď sa preklopí, tak sa nerobí mesiac nič. Hlasí sa pán Hrim. Dobre, toto ja neviem ovplyvniť. Dobrý večer. Konečný moderátor. Webová stránka mesta Myjava v tejto podobe, v akej je, tak bola do testovacej prevádzky spúšťaná v júli tohto roka, to znamená júl, august, september, október. Je pravda, že nie všetky sekcie sú naplnené, ale to z toho dôvodu, že sa prerábala komplet štruktúra na základe nejakej väčšej prehľadnosti a väčšej prístupnosti.
Pán Podmajerský má pravdu, tie sekcie, ktoré sme mali predtým na starej stránke, nie je pravda, že je to roky tak, pretože všetky informácie tam boli, absolútne, aj čo sa týka rozpočtov, výročných správ, všetkého materiálu na rokovanie, a teraz sa jednoducho preklápajú do nových sekcií. Keďže som na to sám, spolu aj s ďalšími vecami, ktoré mám na starosti, tak samozrejme chvíľku to trvá, ale verím, že to čoskoro dáme do takej podoby, do akej treba. Inak, čo sa týka rozpočtov, keďže je to predmetom rokovania mestského zastupiteľstva, tieto materiály cez vyhľadávanie, nie je problém si tam dohľadať, aj keď nie sú ešte nahodené v tej novo vytvorenej sekcii, ktorá na webe je. Stačí? Ďakujem pekne. Ďakujem. Nech sa páči ďalším. Má niekto ešte niečo? Ešte tam. Čas. Ďakujem. Pán Bakoš, viackrát ste, alebo dvakrát ste spomenul vo vašom príhovore, že ste bol prednostom okresného úradu, čo teda je pomerne dosť významná funkcia. Mohol by ste sa nám pochváliť nejakými matateľnými výsledkami vašej práce v tejto funkcii? Pre blaho občanov Mijavy a okresu. Ďakujem za otázku, veľmi rád. Na Mijave bolo zriadené za moje éry klientské centrum a boli sme piatí v poradí na Slovensku. Klientské centrum na Moravskej ceste je moje dieťa. A môžete sa mi snad pozrieť, pribudli tu niektoré služby a tak ďalej. Takže na to, že som bol prednostom okresného úradu a že ten úrad funguje doteraz takým spôsobom, som hrdý. To sú hmatateľné výsledky. Aby ste chceli viacej k tomu, znamená to, že babička z Chvojnice nemusí ísť do Nového mesta, že napríklad tu sem tam z pozemkového radu a tak ďalej. A to by sme vedeli o tom rozprávať. Toto je moja parketa, takže áno, hmatateľné je Klientské centrum na Moravskej ceste. Ďakujem. A ešte, ak dovolíte, keď mám mikrofón, tak ste spomínal teda, že slabú aktivitu poslancov, čím by sa možno celku s vami dalo súhlasiť, lebo vždy sa dá pridať. Áno. Ja mám na Morave jedného kamaráta veľmi dobrého a on volá sa Filip a raz išiel za svojím šéfom a s prosbou, že či by mu nepridal. Išiel za ním a hovorí, šéfe, nemohol by ste mi pridať? Nie, že ja by chcel pridať. A ten šéf mu hovorí, pridej, Filipo, pridej. Takže to len tak na odľahčenie, ale ja si myslím, že Mijava je pomerne malé mesto, kde sa 80% ľudí poznáme navzájom. Takže a výsledky vašej za vás hovoria výsledky vašej nejakej práce v prospech občanov a proste hmatateľné tiež nejaké. To, že si vy dáte na nejaký kúsok farebného papiera, nejaký program, je síce pekné, ale nemyslím, ja to hovorím teraz v tej súvislosti, že ste to bytkol poslancov, áno, že tá aktivita je slabá a že nevideli ste žiaden ich program volebný. Tak nemyslím si, že v takomto malom meste musia mať kandidáti na poslancov nejaké volebné programy, že za nich naozaj hovoria tie činy ich práce v prospech občanov a tá spolupráca s občanmi. A z toho dôvodu ich tí občania volia. Takže dať si na kúsok farebného papiera, že ja neviem, veľká Mijava alebo obedy zadarmo je síce pekné, ale tiež je to nič nevypovedajúce. Ďakujem pekne. Budem reagovať stručne. Áno, čo sa týka poslancov, to je vec každého. To je záležitosť toho, prečo tam chce ísť. Ale keď tam niekto už ide, tak tam má pracovať pre tých občanov, ktorí sú tam. Čo sa týka veľké Mijavy, budem za chvíľočku o tom hovoriť. V prvom rade veciam treba rozumieť, to ja vlastne sa nechcem sa vás dotknúť. Treba si veci vysvetliť a povedať si, čo v tom. Takže nech sa páči ďalšie otázky. Tam hlási sa tu? Tam niekto na schodoch sa hlási. Tam niekto na schodoch, viete, tam podáte mikrofón. Thank you.
vďaka tomu, že by ste sa dovedeli, že nejaký mestský policajt chytil mladistvého, vyfackal ho, zobral mu cigarety, potom tam si kopol do bez potom sa. Tak keby ste boli primátori, ako by ste to riešili? Ďakujem. Ja som nezačím. Úplne celkom som nerozumel tie otázky, ale... Akože policajt mestský zoberie cigarety beznohovcovi z kopeho. A ako sa primátor k tomu má postaviť, áno? Primátor robí náčelníka mestskej policie, a to je odpovedať mestský policajt, čo policajtovským. Ja, dobre, tak zareagujem, ja, ľubo, môžem? Šéfa mestskej policie volí mestské zastupiteľstvo, je na to vypísané oficiálne výberové konanie. V podstate za všetky akcie mestskej policie zodpovedá vlastne šéf mestskej policie. Čo sa týka týchto vecí, predpokladám, neviem, či sa to niekomu stalo alebo nestalo, to nemám o tomto vedomie. Viem, že spisuje sa z každej akcie správa. Či už potom sú nejaké svedkovia a tak ďalej, môžu pokračovať podľa zákona. Možno je na zváženie do budúcna riešiť to, tak ako to plánuje štát, že či im teda pri každom výjazde nejak nejakú osobnú kameru, aby sa to dalo spätne dohľadať, ale to je fakt už len na zváženie, čo ďalej a či na to budú finančné prostriedky. Viete, v kompetencii primátora ešte riešiť mestských policajtov, ktorí sú zodpovední za to, aby to vykonávali zákonne, neviem. To ako, k tomu sa vyjadrovať je veľmi ťažké, lebo primátor nemôže fakt chodiť s nimi aj na výjazdy, aby videl a riešil tieto veci. Takže určite, ak sa také niečo stalo, ten podnet nech je legálny, ak sa to prešetrí tak, ako má, ak je to oprávnené, tak potom z toho budú nejaké dôsledky vyvodené, ale to je asi všetko, čo k tomu viem povedať aktuálne. Ďakujem. Ja by som tam... Ja len zareagujem na to, lebo naozaj je primátor armádny generál a riadi policia zodpovedá za jej činnosť, má tam na toto svoje náčelníka, ktoré zvolí zastupiteľstvo. Za 4 roky, za 20 rokov, nepoznám prípad, že policaj hrubo použil nejakú silu alebo začal fackať niekoho, kto sa dobre chová. Za posledné 4 roky neprišlo žiadnemu takému problému, že by sme obdržali nejakú sťažnosť, nikto nekúpe bezdomovcov, nikto im pod akom nekráme cigarety. Skôr sa dostávam niekedy do opačnej situácie, že nekritický rodič sa zastáva dieťaťa 14-15-ročného chlapca, ktorý ublíži niekomu inému a háže mu kamene do hlavy a miesto, aby otec prišiel a dal pracovnú, tak ide do konfliktu s policajtom. Mestskí policajti dneska pri všetkých zásahoch nosia telové kamery. Je to v ich záujme a pre ich ochranu. Práve preto, že niektorí ľudia, ktorí sa neuspokojia alebo nemyslú spokojní s tým, ako to bolo a neveria tomu, že toto ich chlapec robiť nemohol, a on chudák len tak ticho sedel, nikomu nič nerobil a hneď ho začali byť alebo brať, tak preto majú telové kamery. Takže nevytvárajme taký dojem, mestská policia není represívny orgán, není na to, aby niekomu ubližovala a naozaj na to sme stávali dobrý pozor a trúfam si povedať, že máme dneska mestských policajtov na mňa, ale veľmi dobrých, korektných a takých, ktorí si nepotrebujú vybíjať ani zlosť, ani ak, že si vykonali sa predvali. Tak. Teraz musím, že mi brat zobral trošku hlasov, pretože chcel som niečo podobné povedať. Chcel som povedať, že neverím tomu, aby mestskí policajti, ktorí sú školení na rôzne krízové situácie, na rôzne strety s rôznymi ľuďmi, či sú to mladiství, či sú to bezdomovci, či sú to opití ľudia, agresívni, dospelí ľudia, alebo my, áno, aby sme sa zaradili medzi nich. Jednoducho neverím tomu, aby niekoho bezdôvodne bili, aby niekomu niečo brali. Treba sa pozrieť aj z druhej stránky, ako sa k ním správajú. A musím povedať, že sedávam s týmito chlapmi, poznám ich skoro všetkých z tej mestskej polície. Keď mi hovoria niektoré príbehy, tak poviem, že asi by som to robiť nemohol, alebo by som sa išiel trošku lepšie vycvičiť, pretože skutočne je to tam koľkokrát veľmi stresujúce a mnohokrát veľmi urážajúce pre toho človeka, aby sa ponižoval až k tomu, že vlastne tomu človeku nič neurobí, čo je síce super, pretože nikto nemá nikomu ubližovať. A druhá vec je, čo ma trápi, bolo to aj, myslím si, nafilmované, bolo k tomu veľa debát na Facebooku, neviem, rok, dva, tri dozadu, keď absolútne nezvládnutá situácia zo strany nejakého bezdomovca, ktorý čúral do fontány a mestský policajt, keď bolo to o facke alebo niečo, áno, bolo,
a niekto tam filmoval a miesto toho, aby išiel a tomu bezdomovcom utreli, možno to, pardon, ospravedlňujem sa, možno to nebol bezdomovec, ale bol to opitý človek, aby s ním tú fontánu vyutierali, tak sa vypisovalo, akí sú mestskí policajti, nebudem to tu teraz presne hovoriť, lebo sú to aj malé deti, počujem. Takže, viete, na čo sa treba pozrieť z tejto stránky. Ja by som k tomu povedal len toľko, ak by sa teda niečo takéto udialo, tak určite ako primátor by som to riešil s náčelníkom, aby si to musel riešiť ďalej so svojimi podriadenými. Ale pričom aj tu na mestskej polície mám troch veľmi dobrých známych, nemám vôbec ponatia, že by sa niečo také kedysi, alebo aj v minulosti, respektíve teraz alebo v minulosti udialo. A dúfam, že sa aj neudeje s mojim strany všetko. Má niekto niečo ešte? Tento ma dáma, nech sa páči tam. Podáte nám ten mikrofón? Ty sa dohodli. Dobre. Ale nie, že takto lieta mikrofón. Ja som povedal, že 2-3. Ale na podporu, vieš, že... Pán. Peter to chcel hodiť, ale neviem, či to zvedieť. Dobrý večer prajem všetkým a zareagujem na niektoré veci. Ja som pána druhú poslancom, teda sa nechvám. Keď ja bol v prvom roku zastupcu primátora, teraz som prednostom okresného úradu. Takže tiež som niečo zažil, niečo videl, niečo počul. A zareagujem na toto, čo tu bolo povedané o mestských policajtoch. Mám preto mestskú policiu, si myslím. Ak sú použité donúcovacie prostriedky, to sú hmaty, chlapy, tam patria aj tie facky, musí policajt o tom spísať záznam, musí ho predložiť nadriadenému, čiže načelníkovi, a načelník to vyhodnotí, či sú oprávnené alebo neoprávnené. Takže občan môže podať trestné oznámenie policajta, ak zneužije svoju právomoc. Ja si myslím, že to je jasné všetkým, aj keď nikomu sa nepáči, akým spôsobom to bolo s ním vybavené, tak môže sa obrátiť na štátnu policiu, podať trestné oznámenie. To je jedna vec. Druhá vec, čo sa týka driemania na zastupiteľstve. To, že na zastupiteľstve prerokovaná vec je druhá, to neznamená, že tam drieme a nezaujímame sa o tom a nič o tom nevieme, ale tu bolo povedané, sú nejaké komisie, sú nejaké rokovania, to, že sa tam nehrá divadlo na zastupiteľstve, neznamená, že my nerobíme. Ja osobne naposledy som inicioval zmenu všeobecne záväzné nariadenia o sociálnej pomoci. Pracoval som na tom s Vierkou, s Milanom Lekanom, s Lenkou Pipovou. Nechal by som sa na tom zastupiteľstve, moje meno tam nebolo ani spomenuté. Takže trošku sa nám dotklo to, čo tu bolo povedané, že sme tam apatickí a že tam prijemieme alebo neviem, čo robíme. Ja som neprišiel do zastupiteľstva preto, aby som sa tam bil do pes a ukazoval som nejaký. Ukazoval sa, aký som perfektný, ale preto by som tam v tichosti pracoval. Teraz, aby som vrátil loptičku na druhú stranu, tak sa spýtam. Všetci štyria ste sa zúčastnili rokovania mestského zastupiteľstva, áno? Predposledného. Je tak? Ja som na ňom nebol, preto sa pýtam. Dobre, tak sa spýtam. Je tam potom prerokovaný dokument, komunitný plán sociálnych služieb. Na roky 2023-2030. Ten komunitný plán vás určite zastihne ako primátor. Čiže budete musieť na ňo reagovať a určite ste si ho pozreli a naštudovali. A kto si ho nepozrel, nenaštudoval, dobre, tak minimálne nejakým selským rozumom bude vedieť odpovedať na otázku. Tri veci sú tam vypichnuté, ktoré by sme mali zlepšiť. Povedzte mi, ktoré. Ďakujem. Mám tomu rozumieť, že sme skúšaní z toho, čo sme si prečítali? Áno, ste skúšaní. Išli ste na zastupiteľstvo a prerokoval sa tam materiál, ktorý budete schváľovať vy ako primátor. Budete toho účastní. Nebudete vy ho schváľovať zastupiteľstvo, bude ho schváľovať, ale budete toho účastní. V poriadku, ja rozumiem teraz už tomu. Pokiaľ to dostane na stôl, sa k tomu vyjadrím
Vy ste si neštudovali materiály, keď ste išli na zastupiteľstvo, zaujímalo vás to? Je to komunitný plán sociálnych služieb na roky 2023 až 2030. Toto nebudeme teraz, pokiaľ to bude... Poprosím každého jednoho z vás, ešte k tomu dopoviem. Áno, podstatná časť toho zastupiteľstva bola venovaná predajom pozemku a ostatné veci, to je pravda. To musím povedať. A čo sa týka toho, to neriešme veci, že čo keby. Až tam budem sedieť ja vám garantujem, že bude ten plán v poriadku, že sa prejedná tak, ako má. Našiel by som viacero vecí, ktoré by som robil úplne inak. Takže nehovorme o tom a neskúšajte ani nikoho skôr. Plán v poriadku, vy ho nezmeníte, nezmením ho ani ja. Bol predložený, boli tam nejaké zistenia, tie zistenia hovoria, že treba tieto veci zmeniť, alebo vylepšiť, alebo doplniť. Ktoré tri veci sú to? Nebudem v tejto debate pokračovať, ja teda, nech sa páči. Ďakujem. A ja vás teraz, to môžete, pán poslanec povedal, že na čo to bude štát, keď sa vtedy noví poslanci sa to zruší. A pýtajme, ktoré máte to zruší. Ja nekandidujem na prvátor, mňa si nepýtaj. Pýtaj sa kandidátov. Ja sa pýtaj, že otázku toho celého, napríklad, že prídeš do výkonu kvantov. Nemáme tu moderátora, tak ja by som vás poprosil, aby ste sa v hľadisku nehádali, lebo mali by sme my. Ja poviem, narvinu, je to veľmi rozsiahly a zložitý materiál, preto sa nemôžem čudovať, že niekto, kto s tým nepracoval, alebo ktorý nebol doteraz účastný na tom, že sa k nemu nevie nejako vyjadriť. Ja môžem len povedať, že ten plán je v podstate vyhodnotenie toho, čo tu dneska máme. Čo tu dneska máme, je hodnotené na vysokej úrovni. Ja si myslím, že v oblasti sociálnych služieb sa tu za posledné obdobie urobilo strašne veľa. V podstate dneska tu máme pokryté skoro všetky oblasti tejto problematiky. Čo je vytknuté alebo doporučené, nazvime to tak, bolo, že čo je doporučené, alebo čo by sa malo venovať, sú veci, ktoré sú zasa na druhej strane veľmi zložité. Sú to terénni pracovníci a terénni ambulantní pracovníci. Čiže ľudia, ktorí budú chodiť po jednotlivých tých ľuďoch, ktorí budú potrebovať tieto sociálne služby, sociálnu opateru do ich prirodzeného prostredia, to je jedna z vecí, čo nám bolo čiastočne vytknuté v tom, že títo ľudia, nech sa akokoľvek cítia sami, nech sa akokoľvek cítia chorí, všetko najradšej sú doma a mnohokrát ten prechod do nejakých tých nezábudka a ďalšie ich ešte trošku psychicky položí alebo posunie nižšie. Druhá vec je, napríklad prišiel taký COVID a stalo sa to, že po celom Československu hlavne sa hovorilo, koľko ľudí zomiera v týchto rôznych stacionároch a začali mať ľudia obavy, hromadne sa odhlasovali, hromadne ich brali, rodiny príslušníci, nie sa čo čudovalo, pretože tam, keď sa to dostalo, tak tí ľudia sa ťažko dali separovať a skutočne to malo devastujúce následky, pretože to boli starí ľudia väčšinou. Takže to je jedna z vecí, že je tu veľká rezerva, alebo je tu rezerva v tom. Druhá vec je, skúste nájsť terénnu pracovníčku, ktorá vám bude chodiť po domoch, po pacientoch, nazvime to pacienti, aj keď mnohokrát to nie sú pacienti, áno, po týchto ľuďoch, má sa im venovať a tá odmena za tieto práce je, povedzme si, absolútne neúmerná. Preto sa nemôžeme čudovať, že tieto opatrovateľky a terénne pracovníčky, nazvime ich, sa nám vozia v dodávkach do Rakúska, ja neviem, do Nemecka za 1500, na 1500 eurové, 2000 eurové platy a my to môžeme ponúknuť možno 500, 600, 700 eur. A robia veľmi dôležitú, vážnu robotu, ktorá je na psychiku, myslím si, veľmi zlo. Ďalšia vec je, ktoré by sa tu malo, a to už poviem narovinu, toto sú veci, na ktorých sa tu pracuje, není to, že by to tu nebolo, alebo na nich sa nepracovalo, ale nie sú tu, preto sa to v tomto pláne hovorí, aby sa na nich intenzívne pracovalo, lebo do budúcna, to, čo sa tu hovorilo aj v tých debatách, stárneme, áno, to obyvateľstvo jednoducho za chvíľu bude, sme možno aj neúnosné, nie energetika, ale starostlivosť. Pardon, ja by som vás poprosil, hovorme k veci. Lebo toto mi prípada ako klišé, nemôžem si pomôcť, protestujem proti takémuto spôsobu. A
keďže vidím, že sa tá debata uberá týmto spôsobom, aby sme ťahali čas, čo už teraz vlastne platí mne, tak si dovolím zobrať slovo a povedať pár slov k tomu, čo som chcel pôvodne prezentovať sa medzi občanmi. Tak my sa rozlúčime, hej? My musíme počúvať. Ešte raz, počujeme sa? Čo? Áno, počujeme sa? Idem hore. Ja by som chcel povedať projektu Veľké Myjavy. Oficiálna časť skončila? Ešte neskončila oficiálna časť, ale samozrejme. Skončila beseda. Ja som sa ešte nepredstavil, ak to dovolíte, áno? Juri, my ti poďakujeme za tú diskusiu. Ale... Je to v poriadku, jasné, hej. Dobre, mi, že sme mohli. Takže môžem pár slov k tomu. Chcel som povedať, no tak sa, takto to bolo asi pripravené, tak v poriadku. Takto sa zachovali ku mne, že som vytvoril priestor pre iných. Ja som chcel len k projektu Veľké Myjavy povedať toľko. Páni poslanci odišli, lebo sa boja jednej veci. Ja som presadzoval v tom a budem zásadne presadzovať to, aby bol urobený finančný audit. To, čo tu prezentoval pán Podmajerský, sú nezmysly doslova. A budem trvať na tom, aby bol urobený finančný audit, ktorý rozhodne o tom, v aké kondícii to mesto je. To je prvá vec. Druhá vec, čo som chcela pre tých, čo sa zaujíma, myslím, že občanov to bude zaujímať, v druhom bode sú pozemkové úpravy. Čo tu hovorí o parku a o ostatných veciach, toto zďaleka nemuselo byť, pretože pozemkové úpravy vyriešia všetko. Bude ten systém pozemkov evidovaný, bude tu poriadok v tom a tak ďalej. Nechce vás tým dlho zdržovať. Ale pozemkové úpravy vlastne narovnávajú vlastnícke vzťahy. Čo sa týka ďalších vecí, ktoré páni poslanci, oni vedeli, prečo odišli, toto mesto podpísalo Brandneru ďalšiu zmluvu na 15 rokov, s tým, že do konca roka máte všetci garantovaní, že do konca roka bude 34 eur za vývoz odpadu. Preto páni poslanci odišli a samozrejme na toto by nemohli reagovať. A keďže mám slovo a dúfam, že to ešte televízia berie, musel ten rozpočet byť veľmi dobrý v minulosti, keď mesto v minulom roku bolo schopné investovať 350 tisíc do kúpy akcií fotbalového klubu Spartak Myjava. Tak kde to žijeme? Takže toto sú závažné veci, ktoré som chcel vám povedať. Druhá vec je, že v tomto mojom programe sa dočítate tieto veci k tomu. Čo sa týka atmosféry na meste, urobte si obrázok sami. Vidíte, kde sme. Pozrite, v akom stave sú chodníky, ale všetko je v poriadku. Pozrite sa, v akom stave sú ostatné veci. Hovoriť o tom, že byty budeme stavať vedľa nemocnice, je zase nezmysel. Nechcel som to takýmto spôsobom rozdebatovať, ale tuto je preto, sme tu na tomto mieste, bo kandidujem preto, aby sa tieto veci zásadne zmenili. A neschovávajme sa za to, že Myjava funguje. Nefunguje, pretože to vyjadrenie, ktoré hovorilo 39. miesto, je fakt. A to, čo povedal, ak ste pozerali televíziu, keď hovoril pán primátor, ktorý sa už učí týždeň, čo povedal?